ja som Pauli to Chuaný, to tiež známy ako Paľo a vítajte v Minecraft Snapshote 13.2.37a! Jej! Minecraft nám tu hovorí, kto to tam položil. Ale čo a kde položil, tak to nikto nevie. Tento snapshot je síce oveľa menší ako predošlý snapshot 13.2.36a a B, ale tiež je celkom srandovný, takže sa tiež pohodlne usaďte, ak sa mu chce a... Sledujte novinky v novom Minecrafte. Čiže čo nové pridal Mojang do Minecraftu? Nové príkazy, čiže napríklad tell row, dám si tu playera, dajme tomu mňa, Paulito, Juanito, a dáme si, dajme tomu nejaký hello. Hello. Tak. A napíše nám to rovno takto. Nenapíše, že kto to poslal, nenapíše to nič. Napíše to len hello a nikto nevie, čo sa stalo a kto to poslal. Čiže taký tajúplný tento command. Bol trošku pozmenený give, čiže keď dám give Paulito Juanito a teraz sa dá posielať pomocou mena. Teraz to je také trošku nedoriešené, pretože tam je Minecraft, Voj.bread a všetko ostatné. Ale dajme tomu chcem wood. Wooden pickaxe. Wool. Wooden. Wooden. Je to nejaké divné. A čo wood? A log? A, predsa len vidíte. Poslal som si drevo. Do command blokov teraz môžete dať maximálne 256 písmen a číslic za všetkého, čiže myslím, že sa mi to teraz nechce skúšať. A boli pridané príkazy tiež ako napríklad set blok, súradnice a číslo bloku. Čiže tu mám 12, súradnice sú kdesi tam hore vo vzduchu a pošlo mi to tam piesok. Jej! Pada dole. Lol. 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 Čiže tak nejak. Tuto mám zase súradnicu o kúsok ďalej a pošlo mi to... No pardon. Pošlo mi to drevo. Vidíte? Tam. A tento príkaz tam ako keby, teraz neviem, teraz, no, predsa len, položí to drevo, je tu táto nulka, to je ako valid number, proste, že aký typ toho dreva to má byť. A destroy zobrazuje, že by to malo zničiť, lenže keď to kliknem, tak to zničí a hneď aj položí a vypluje to kocku. Čiže tam môžem spraviť nejaký neporiadok. Ale ešte sa tu dá tiež príkaz keep. Keep. Čiže... Keď dáte takýto príkaz keep. Tak. Tam tú kocku vloží len vtedy, keď tam je vzduch. Čiže teraz tam je command block. A nevloží tam nič. Ale pokiaľ tam bude vzduch, tak by tam malo položiť pekne krásne naše drevo. Vidíte? Presne. A keď tam napíšete replace, tak to proste v podstate len nahradí tú kocku, čiže replace done. Dáme si tu náš command block. Stlačíme to. A nahradí nám to náš command block drevom. Teraz to nemám optifine, tak to nemôžem na tom zazumovať. Sakra, tak tu máte zoom. A ešte príkaz test for block a súradnice, ktorý vám ako keby otestuje blok, ktorý na tých práve tých súradnicách, ktoré ste napísali, a napíšem vám, že či tam je alebo nie, alebo že čo to je za blok, alebo čo si také, ale neskúšal som to, ani sa mi to nechce skúšať, takže si to môžete skúsiť tiež. Teda sami. Takže mimo komandov a príkazov a všetkého, Mojang pridal neviditeľné steny do Minecraftu. Hrali ste niekedy Pocket Edition? Svet je obmedzený 256 blokov na dĺžku, na šírku. Čiže nemôžete ísť proste ďalej. Ale... Je to také divné. Ale nebojte! Mojang to spravil tak, že tie steny sú ďaleko 60 miliónov kociek. Od seba. To je od stredu 30 miliónov kociek na všetky svetové strany. Presne. Čiže keď prejdete na súradnice X alebo Z, dajme tomu minus 30 tisíc, to je 30 miliónov alebo plus 30 miliónov, tak... Vás tam staví veľká stena, ale neviem, či niekto vôbec niekedy došiel na
takú vzdialenosť 30 miliónov metrov. Ty vole, 30 tisíc kilometrov, to je dosť, ale že vážne. A ako ste mohli vidieť, tak na kraji obrazovky, a čo som trošku blikol, zmeny boli vykonané i v Nether portáloch, čiže teraz môžete dať na Nether portál, dajme tomu kliknúť Flint and Steelom tu, alebo späť tu, a stále to bude fungovať. Ale taktiež môžete spraviť väčší portál. Toto je konkrétne raz, dva, tri, štyri, 4x4 blokov. Oh, je to veľké, alebo takýto divný podlhovastý, ktorý je raz, dva, tri, 4, 5, 5x3. A je to tiež divné, ale najväčší portál, aký môžete spraviť, je 23x23 blokov. To je špatné. Ty vole, to je obrovský portál, pozrite sa na ten Stargate. Do toho sa určite trafíte. Čiže ďakujem všetkým za to, že ste si pozreli tento snapshot. Bol vážne srandovný. Jediná vec, ktorá ma zaujíma, je sú tam tie komandy, ktoré vám pokladajú kocky. A tento obrovský portál. Ty vole, to je inak cool. Pozrite sa na to. Taký veľký portál v normálnom Minecrafte. Úžasné. Dobre, čiže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, ak sa vám vážne páčilo a chceli by ste sledovať i ďalšie videá odo mňa, tak nebojte sa dať odber, alebo teda nenútim vás k tomu, ale bol by som za to veľmi rád. Oh, to bolo 4 kocky vysoká, nevysoký tento nový, ako sa volá, neviem, to je jedno. Čiže, ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom snapshote.